Dobrý den, já jsem Mirek Šajner, zástupce Ministerstva průmyslu a obchodu České republiky, lead partnera projektu Pilots in Cities. V projektu se věnujeme finské metodě agilního pilotování, která pomáhá dostávat městské inovace do praxe, pomáhá spojovat inovátory z soukromého sektoru s příjemci z veřejného sektoru, především municipalitami. Dobrý deň, prajem, moje meno je Zuzana Fečová, som z Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky, konkrétne z odboru Smart Agendy, a spolu s našim projektovým partnerom Združením miest a obcí Slovenska tvoríme slovenský tandem projektového konzorcia Pilots in Cities. Keďže MIRI je slovenským národným koordinátorom Smart Agendy, práve našou úlohou je prepájať inovácie a dostávať ich do našich municipalít a do verejného sektora, keďže vnímame, že vlastne medzi spoluprácou týchto dvoch sektorov je veľká priepasť a práve táto metóda agilného pilotovania, ktorú spolu s podvedením Ministerstva prúmyslu a obchodu sa snažíme dostať do našich krajín, by mohla byť tým správnym nástrojom na to, ako municipality a verejné organizácie by sa mohli jednoduchším a efektívnym spôsobom dostať ku zavádzaniu inovácií. A náš projekt je speciální v tom, že jsme v podstatě jediní, kde projekt vede u ministerstva. Máme skvělou spolupráci mezi Českem a Slovenskem. Těšíme se na výstupy.